Módny návrhár, stylista, vizažista a fotograf. To je náš dnešný host Lukáš Kymlička. Ahoj, Lukáš. Ahoj. Pred pár dňami sme privítali prvý jarný deň, tak nám povedz, čo máme z toho šatníku vyťahnuť, tie jarné veci, aké budú trendy a čo máme napríklad späť schovať a už nikdy nevyťahnuť. Čo sa týka tých jarných trendov, ono je to v podstate stále každú sezónu to isté. Vždy s tou jarou prichádzajú tie kvetinové vzory, tie kvety sa objavujú naozaj na všetkom, na šatách, na doplnkoch. A potom sú to výrazné farby, pastelové farby, čiže po tej takej šedivej, tmavej zime prichádza naozaj taká tá rozkvitnutá farebná jar. A tá rozkvitnutá farebná jar je hlavne na tých šatách, sukňách, doplnkoch, čiže tie ženy sú potom fakt farebné. Takže sa máme pripraviť na to, že všetko bude šatové, kvetové, farebné. A keď sme už hovorili o tých farbách, aká farba bude pre tento rok typická? Farbou tohto roku vždycky návrhári sa zhodujú na ďalší rok na nejakej farbe. Farba tohto roku je zelená, ktorá je určená za farbu roka, ale keď som si napríklad pozeral trendy, tak väčšinou sa objavovala rúžová. Čiže tam nie je to o tom, že keď návrhári nadiktujú nejakú farbu, že to musia všetci nosiť, ale je to o tom, komu sa čo hodí a keď je trend rúžová, neznamená, že budeme všetci chodiť iba v rúžovej. Takže rúžová sa bude niesť alebo aj zelená po celý rok, alebo je to tak, že na jar a potom je iná zase na leto a zase na zimu sa vrátime k tej takej zemitejšej? To je dobrá otázka. Tá zelená je práve na tú sezónu aj jeseň, zima, aj jar, leto, čiže na celý rok, ale tá rúžová je vyslovene na tú jarnú sezónu. A keď som si pozeral tie trendy, tak naozaj tá rúžová je aj v účesoch, vlasy sú rúžové, make-upy sú rúžové, čiže tá rúžová je naozaj všade. Takže keď sme sa teraz dostali už aj k tým make-upom, k celkovému vzhľadu patrí aj výzaž, tak nám povedz, ako bude vyzerať ten rok 2017. Či to bude skôr niečo také výraznejšie, alebo tu budú také prirodzené veci, napríklad v tom líčení? Bude to skôr o tej prirodzenosti, aj čo sa týka vlasov, aj čo sa týka make-upov. Bude to veľmi také uvoľnené, veľmi fresh. Tie make-upy sú veľmi, veľmi naturálne, veľmi čisté a veľmi jemné. Nie je tam nič výrazné. Možno spomeniem akurát tie rúže, ktoré sú pastelové, sú cyklamenové. Opäť trend stále zostáva matné rúže. A keď sa bavíme o vlasoch, veľmi moderné sú také tie beach waves, také tie vlny, také rozbité, ktoré neurobia žene na hlave takúto veľkú helmu naondulovanú, ale naozaj tie vlasy sú také jemne zvlnené, tie konce sú rovné a pôsobí to veľmi sexy a štýlovo. Keďže sa teraz blížia aj hudobné festivaly, tak nám povedz, čo sa bude napríklad nosiť tam. Pri tých hudobných festivaloch to je vždy spojené s takým tým hippies a bohoštýlom. Sú to väčšinou 70. roky, opäť tie kvetinové potlače. A ja by som tam vyzdvihol také tie maxi šaty, také volánové, veľké, nariasené, také vzdušné, ktoré naozaj tá žena v tom vyzerá ako taká eterická víla. Alebo potom je to kombinácia roztrhaných džínsov, naozaj sú roztrhané úplne celé, že to vyzerá iba ako také framforce. A to sa kombinuje s crop topmi, čiže tie dámy, čo majú pekné brucha, môžu ich aj ukázať. No a celá tá moda je taká naozaj taká hippies, uvoľnená, rôznorodá a farebná. Takže zase sme pri tých farbách. A čo je napríklad také must have, čo by sme mali mať? Keďže už sme viackrát spomenuli tie veľké, dlhé šaty, je to to, čo by sme tento rok mali mať v skrini? Každá dáma by musela mať teda? Taký must have kúsok túto sezónu určite je taká oversize košela, alebo sú to košelové šaty. Vyzerá to naozaj, ako keby ste si od svojho priateľa frajera zobrali zo šatníku košelu. A tieto šaty, alebo táto košela sa kombinuje veľmi dobre s opaskami, ktoré sú takisto veľmi trendové a tie opasky tam, oni sú charakteristické tým, že sú veľmi hrubé, široké a sú to vlastne ako keby také mini korzety, čiže korzetové opasky a naozaj tieto košele, teraz som si pozeral tie trendy, že to nosia aj veľké svetové hviezdy, nosia to buď bez nohavíc, bez sukní, len ako šaty, alebo k tomu skombinujú nejaké šortky, čiže tie košelové šaty určite by mali byť v šatníku. Ja som si všimla, že teraz veľa sa nosí modrá pásikavá. Patrí to k tým košilám, že by sme ich mali mať teda také modré a pásikavé? Sú to tie? Je to presne táto kombinácia, celkovo modrá, biela, aj tie pásiky sú takisto trendom. Tie pásiky vždycky prichádzajú na to leto v takomto námorníckom štýle a myslím si, že to je takisto prvok, ktorý k tomu letu patrí, čiže pásiky určite áno. Super, tak ďakujeme za príjemný rozhovor. A budeme sa teda pripravovať na veselú farebnú jar. Ďakujem aj ja. Ďakujeme.